V uliciach Holíča vykvitli vo štvrtok 20. apríla narcisy. Nie však na záhradkách či balkónoch, ale na ľuďoch. Pri príležitosti Dňa narcisov sa na celom Slovensku uskutočnila známa verejnoprospešná zbierka Ligy proti rakovine. Hlavným organizátorom Dňa narcisov tu v meste Holíči je práve základná škola Bernolákova, ktorá sa už po dlhé roky zapája so svojimi dobrovoľníkmi do tejto dobrovoľníckej činnosti a pomáha tak onkologickým pacientom. Teraz po tej dlhšej, trojročnej pandemickej odmlke sme sa opäť vrátili s našimi dobrovoľníkmi do ulic nášho mesta. Samozrejme, oslovujeme aj úrady, inštitúcie, školy, školské zariadenia, ale aj podnikateľské subjekty, kde našim cieľom spoločným je osloviť čo najväčší počet ľudí a samozrejme vyzbrať pokiaľ možno čo najväčšiu finančnú čiastku, ktorá sa potom pripíše na účet Lígy proti rakovine. Do ulic mesta vyrezala vyše 30 dobrovoľníkov so značenými pokladničkami. Väčšinu tvorili žiaci 8. a 9. ročníka základnej školy Bernolákova spolu s pedagógmi a na pomoc im prišli aj členovia z radou miestnej organizácie Jednoty dôchodcov. Dobrovoľníci zavítali aj medzi zamestnancov mestského úradu a nevnechali ani kanceláriu primátora Zdenka Čambala. Určite rád prispiem. Prvom monitore ešte to vidím. No, dneska, teda zajtra, alebo v pondeli. No super. Tak to ja vám včil pekne ponúknu. Extra pro vás. Kršku pekneč. Smačeci. Táto tradičná verejnoprospešná zbierka sa koná na Slovensku od roku 1997 vždy na jar. Symbolom tohto ročného obdobia sú práve narcisy a tie sa stali aj hlavným znakom a motívom zbierky. Tak ako kvitne do krásy tento známy kvet, tak by mal aj v ľudských srdciach kvitnúť dobrosrdečnosť a spolupatričnosť. Na Slovensku každý rok pribudne okolo 40 000 pacientov s onkologickým ochorením a práve tento deň je mimoriadnou príležitosťou pomôcť im v liečbe a prekonaní tejto ťažkej choroby. Ani ľudia v Holíči neostali chladnými, a prispeli dobrovoľníkom do pokladničiek. A deti na školách sú už od prvých ročníkov oboznámení s významom Dňa narcisov a boli ochotní darovať niečo zo svojho vreckového aj tým, ktorí to najviac potrebujú. V Holíči sa počas Dňa narcisov vyzbieralo spolu 4841 eur. Pokiaľ ste nezasiahli dobrovoľníkov v uliciach, prispieť na zbierku môžete až do 28. apríla prostredníctvom zaslania SMS v hodnote 3 eur na číslo 848 alebo zaslaním ľubovoľnej sumy na uvedené číslo účtu. Zakúpiť si môžete aj virtuálny narcis vo vybraných e-shopoch. Viac o zbierke a ďalších formách pomoci sa dozviete na stránke www.dennarcisov.sk. Aj v mene Československej regionálnej televízie ďakujeme všetkým dobrovoľníkom a najmä tým, ktorí ste prispeli a vidíte život aj z tej inej strany.